Takže, vítam vás u môjho nového videa po veľmi dlhej dobe. A dneska tu máme nové video. A dneska načítam záznam SCP-157. Vybral som na stránke proste náhodné SCP, že si dáme niečo iné. Nebojte, budem pokračovať aj v tej sérii s tým SCP, čo sme mali minule, pred tou dlhou dobou. A ešte ma chcem informovať, rýchla informačka, potom poďme na to. Budem to video robiť iným formátom a budem to vlastne robiť štýlom, že to SCP budem iba čítať, nebudem to nejak komentovať, žiadne reakcie. A vždy, každých napríklad 5 SCP, alebo keď načítam, alebo 3 SCPčka, tak si dáme takú menšiu rekapituláciu, čo sme všetko načítali a voľako k tomu poviem svoj názor, čo sa mi páčilo, čo mi prišlo zaujímavé. Takže budem to robiť takto a toto video ešte robím tým starým v podstate formátom, aby som vás o tom informoval. Takže môžeme ísť na to. Objekt SCP-157. Trieda objektu Euclid. Špeciálne zadržiavacie procedúry. Pokiaľ není používané na experiment, je SCP-157 uložené v kryptonickej forme v suchom a vzduchotesnom kontajneri. Je odhadované, že SCP-157 môže v tomto stavu prežiť aj 10 rokov. Vzorky potrebné pre výskum môžu byť vyjmuté z kontajneru a je im dodaná výživa pre zregenerovanie ich stavu. Personál pracujúci s aktívnou kolóniou SCP-157 je upozornený, aby v prítomnosti SCP-157 nejedli, nepili, neprezliekali si oblečenie a neaplikovali na svoje telo žiadnu látku. Agenti nadácie MTF majú oprávnenie podávať amnestika triedy A, predovšetkým preživším alebo svedkom divokých útokov od SCP-157. Popis SCP-157, kedysi známe ako zviera kmeňu želvúšky, prispôsobené k tomu, aby žilo na zemi ako dravec. Takisto ako ostatné želvúšky je SCP-157 extrémne odolné voči poškodeniu životného prostredia a môže sa dostať do kryptobiotického stavu. Pokiaľ není prítomné v okolí žiadne jedlo, SCP-157 obvykle existuje ako abnormálna hmota zloženia z miliónu jednotlivých organizmov. V tejto forme sa môže pomaly pláziť až plhať. Kolónie SCP-157 sú dravé a môžu napadať hmyz a malé zvieratá tým, že ich pohltia a pomalu rozpustia korisť tráviacimi enzymami. Ľudia a ďalšia veľká korisť nie sú obvykle napadnuté priamo kolóniami SCP-157, pretože sú príliš veľké, aby ich pohltili. Pre úspešné krmenie je nezbytný dlhodobý kontakt. Organizmus vyvinul alternatívnu metódu k dosiahnutiu takého kontaktu. Kolónie SCP-157 majú vrodenú telepatickú schopnosť. Keď v prítomnosti koristi, ktorá je príliš veľká na priamy útok kolónie, SCP-157 použije telepatiu k predstavení ilúzie niečoho, čo chce jej korisť zjesť, alebo čo by si obliekol alebo aplikoval na svoje telo. Pri použití vysokotoxický. Niekto, kto tak učinil, vyžaduje proti a do 20 minút, ako aj okamžitá gastrická chirurgia k odstraneniu časti, ktorá bola zjedená. Pri aplikácii na koži ľudí, zvierat vytvorí SCP-157 amnestikum, ktoré povzbudí korisť k ignorovaniu bolesti a ponechá organizmus na mieste. Potom sa rozpustí a spotrebuje kožu behom 30 minút až 2 hodín. Mŕtva korisť sa rýchlo spotrebováva. SCP-157 rastie úmerne s príjmom potravy. Keď dosiahne váhy 5 kg, SCP-157 sa rozdelí na menšie kolónie, ktoré sa samostatne pohybujú pri hľadaní novej koristi. Pokiaľ je SCP-157 v prítomnosti dvoch alebo viac jedincov,
Môže sa zdať, že sa jedná o potravinu pre jednu osobu a o kus oblečenia pre druhú. To môže slúžiť ako varovanie a zabranie rastu organizmu. Dodatok. Všimnite si, že vďaka svojej prispôsobivej povahe SCP-157 rozdeliť na menšie kúsky, váriť, ohrievať v mikrovlnnej trúbe a tak ďalej. A stále zostáva živým a nebezpečným. Incidencia zachytenia SCP-157. Incident 157 -01. Nájdený s čiastočným skalpom hlavy po zatmení zamenením SCP-157 za fľašku šampiónov. Obeť bola očividne imúnna voči amnestikám SCP-157 a začala kričať. Tým pritiahla pozornosť jeho manželky, ktorá vedla v miestnosti práve jedla 10. Bola to najpodivnejšia vec, akú som kedy videla. Mal na hlave pastrami sendvič, ktorý ho požieral. Obeť bola ošetrená bežným postupom pre poleptanie kože. SCP-157 bolo odchytené živé a obeť manželka dostali amnestika triedy A a boli prepustení. Incident 157-2. Nájdený čiastočne rozožraný SCP-157 vo svojej kancelárii v spoločnosti. Čo bol zjavne presvedčený, že SCP-157 bol pár ponožiek, ktoré si obliekol. Obeť vykrvácala po tom, čo jej nohy boli z väčšej miery rozpustené. Incident 157-03. Štandardné sledovanie policajných správ odhalilo, že prípad pohrešovaných osôb, ktoré vyšetrujú dôstojníci, pozorovali gauč, ktorý sa pomaly pokúšal pláziť ku dverám bytu obete. Policajné jednotky zaistili oblasť výskytu gauča. Agenti nadácie neskôr určili, že ide o neobvykle veľkú variantu SCP-157 a uskladnili exemplár. Amnestika boli podané policajným jednotkám, ačkoľvek je jedinec dosť veľký na to, aby priamo zaútočil na lodi, uprednostňuje svoju telepatickú schopnosť prilákať korisť, a to spôsobom menších kolónií SCP-157. Koniec záznamu. Ja dúfam, že sa vám tento záznam páčil po dlhšej dobe. Budem sa snažiť vydávať pravidelne, ak sa nič nepokazí a zatedy dovidenia.